Kysucký prameň. Dnes, ako vidíte tu pri rozhovore, iba pánska zostava. Vitajte. Pekný dobrý večer. Dobrý večer, pane. Všetkých vítame. Páni, to je také nezvyklé, že tu ste len vy a chýbajú mi tu dievčatká. Kde je, kto je, čo je, okrem Paťky, nikto dnes nepríde s vami? Nepríde skutočne, pretože je to štvrtok, kde sa to natáča a dievčatá chodí na vysoké školy. Jedna je v Bratislave, jedna je v Trenčine, jedna je v Nitre a tak jedine Paťka do obeda mala seminárku a skúšku. Tak chvála Pánu Bohu, dobre, a tak Paťka s nami prišla, týchto teplý čaká zajtra. Áno, tak fajn, nevadí, no tak Paťka to všetko zvládne a nebude absolútne poznať, že by niekto chýbal, ale skrátka s dievčatami sa aj dobre rozpráva, no ale nevadí, na budúce si dáme rozhovor. Jožko, ja som zaregistrovala teraz, že ste chodili po slovenských mestách, teda obciach s takým novým programom. Čím sa líšil od iného, alebo čo obsahoval, aký to bol ten program? Tak ten program sa upravuje podľa toho vždycky, co ľudia pýtajú. Uh-huh. Ľudia pýtajú pesničky také, ktoré sú už v podstate niekde aj hity, tak samozrejme, tak tí sme tam, ktoré tam boli pôvodné, tak sme niečo povymeňovali. No a samozrejme, tam musí byť viac aj tých mariánskych, tých svätých. To poďakovanie, ktoré si ty spomínala, poďakovanie 2, tak z toho sme tam tiež ešte doložili nejaké pesničky, tak je, ten program je taký, ako si to ľudia pýtajú. Áno, to poďakovanie 2, to je CDčko, ktoré je konkrétne niekomu venované, alebo je to tak všeobecne poďakovanie? Poďakovanie 2 to patrí ako pokračovanie prvého CDčka, ktoré taký veľký boom pre ten, by som povedal, kresťanský a náboženský ľud spravilo, že bolo veľmi žiadané a my sme ani tak nechceli tú dvojku, že tá jednotka by mohla aj stačiť, len dopyt potom, že aby sme ešte v tom pokračovali a ešte niečo natočili, bol tak veľký, že sme sa potom podujali aj tú dvojku, to poďakovanie 2. No a Kysucký prameň má za čo ďakovať a týmto CD-čkom je to vlastne také umocnené, to ďakovanie, lebo je to poďakovanie Pane Márii a Pánu Ježišovi. Sú to náboženské a mariánske piesne, veľmi pekné, také tradičné, čo tak ľudia aj poznajú, aj žiadajú si ich, tak my sme ich zhudobnili v tom prevedení na tú heligonku. Takže áno, inak je to veľmi krásna myšlienka, keď môžem teda povedať svoj názor, že v podstate ďakujete za úspech, ďakujete za všetko. To je naozaj veľmi pekné, že si niekto aj takéto niečo uvedomuje. Že treba aj poďakovať. Fakt krásne, klobúk dolu. A blíži sa Mikuláš. Mikuláš. Ako to je u vás s Mikulášom, Jožko? Bude niečo v topánočke? Už dneska v aute Paťka spomínala a tešila sa, že po nedeli bude Mikuláš. Ja ani neviem o tom, že je to. Ale samozrejme, že toto sa patrí, tak to sa patrí a je treba to dodržať. A komu je treba dať podľa zásluhy. A tak to aj dopadne. Áno, áno. A mávate aj vy niečo na Mikuláša v topánočke? Nejaké prekvapenie, že by varešku alebo... Ale tak občas sa nájde, že niečo tam je, no nejaká fľaštička, alebo niečo sa tam... No, tak to musí byť veľká topánka, to asi čižmi rovno dáva. Čižmu to je. Ja radšej čižmu dám ako topánku. Výborne. Tak čo? Takže no len horšie by bolo, keby sa vyliala do tej čižmy. Každý dostane to, čo má rád. Správne, čo aké čokolády. Tekuté je predsa len lepšie. Janko, a ty čo? Nájdeš si tam niečo každý rok? Keď Mikuláš je taký dobrák, že dáva aj tým zlým, tak asi aj ja. Ale tak sa nerob zase takým zlým. Veď ty vyzeráš taký pokorný, taký kľudný človek. Ja si myslím, že ty nemôžeš byť. To musia iní posúdiť. Tak ja verím, že určite sa tam niečo nájde, teda, že si ich riadne vyčistíte, tieto topánky, možno aspoň raz za rok, nie? Ozaj, čistíte si tieto topánky sami, alebo vám to manželky čistia? Ja sám, ja nemám takého človeka na to. Nie. No a ešte som si teraz pozrela, že zajtra je taký zvláštny medzinárodný deň nenakupovania. Keďže ja som sa to chcela skôr opýtať vašich dievčat, ale teraz je to otázka, že či... Ja viem, že zajtra by sme teda všetci mali neísť do obchodov, skrátka. Zajtra by to malo byť bez nakupovania. Ale pozrime sa na to z inej strany, že Jožko, chodíš napríklad na také nákupy, že doma
potraviny nakupuješ ty, alebo s manželkou, alebo ako je to? Tak väčšinou chodím s manželkou, pretože ona, keď mi to napíše, tak väčšinou ten lístek stratím po ceste, alebo ho niekde zapatroším, tak najradšej chodím s ňou na nákupy, pretože a potom ešte, keď ješ do veľkého takého obchodu, tam ťa pozná hodne ľudí, jednak cez tú televíziu, šláger, samozrejme, a sa co 10 metrov treba zastavíš a s tým sa privítáš a ruku ti podá a to, tak potom zabudneš úplne, co máš kúpiť. Veš, tak akože najlepšie sa mi ide ako s manželkou, pretože viem, že mi nic doma nebude vyčítať. Áno, tak je to najlepšie. Janko, a vy? Tak ja tie nákupy radšej prenechávam na manželku. Ja sa moc nejak, nerad chodím nejak v obchodách. No dobre, ale teraz napríklad sa blížia aj Vianoce. A čo, snáď len niečo, snáď jej niečo len kúpite, tak pôjdete, hádam, do... Tak to áno, to zase na tie Vianoce sa snažím aj ja niečo zakúpiť, ale ináč... Čo jej zvyknete tak kúpovať? Nejakú kozmetiku, oblečenie? Žiadne nejaké honosné veci, nie. Nejakú drogériu, niečo takého. Tá sa dá kúpiť hoci kde, takže super. No a Janko, ty ako si na tom s nakupovaním? Ja najradšej nenakupujem, lebo nakupovanie pre mňa je taká stresová situácia. Poviem príklad, že človek by mal ísť do obchodu s nejakým účelom. Chcem kúpiť to alebo toto, keď mi niečo chýba. No a tak ja si tak rozmyslím, že no tak idem kúpiť nejaké 4 veci. Kúpim ich 7, ale tie 4, ktoré som chcel, nie. Presne, takže zajtra teda ty ten deň môžeš si naozaj osláviť, pretože je medzinárodný deň nenakupovania a ty vlastne budeš zajtra sláviť, lebo nenakupuješ. Áno, a to je aj nedeľa, ja v nedeľu tiež nenakupujem. Dobre, chlapci moji zlatí, tak sme sa porozprávali, dozvedeli sme sa o vás kadečo a verím, že keď prídete na budúce, zasa niečo, nájdeme nejaké pekné otázočky. No a v tejto chvíli teda poďme hrať a opäť spievať. Súhlasíte? Súhlasíme a ďakujeme pekne. A ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a ideme teda opäť našim divákom ponúknuť vaše krásne skladby, na ktoré všetci určite čakajú. Nech sa páči, milí priatelia, ešte pre vás Kysucký prameň. A teraz mi dovolte, aby prišli nejaké gratulácie a Janko tam má napísané, kto si nechal zagratulovať na Milana aj myslím na narozenie. Janko, nech sa páči. Takže kasino je večer splnených prianí a želaní, takisto aj blahoželaní. A jedno patrí aj Milankovi Selnikovičovi, ktorému želajú všetko najlepšie k meninám, veľa zdravia, šťastia a spokojnosti. A tomu želajú kamaráti zo šlágru. Takže všetko dobré Milanom, ktorých bolo v utorok. A ešte jedno želanie od priateľa patrí pani Jarke k narodeninám, ktoré mala na svatú Katarínu, ktorá Katarína na ľade Vianoce na blate a opačne. Takže želania sme splnili a takisto Kysucký prameň hrá vám všetkým, ktorí máte radi ľudovú hudbu a obzvlášť tým, čo máte radi ľudovú hudbu od Kysuckého prameňa. Všetko dobré, úprimne.